Mne sa dnes tak nechce robiť tie domáce. Keby tak neexistovali, to by bolo aké super. Aha, my sme dnes nič nemali, Rovka, vieš? Takže ja mám voľno, úplne voľno. Joj, tebe je dobre. Počúvaj, takých nerob, no. Veď si to opíšeš v škole. No je tam toho. Vieš, to ide celkom rýchlo, keď to niekto iný má. Ale prestaň, to nemyslíš vážne. Veď to je tvoja úloha robiť si úlohy. Hádam, to tak nerobíš? No ja, jasne, že áno, teda nie, nerobím, no len v nevyhnutnom prípade použijem túto metódu. Kupko, Žovka, máte už urobené úlohy? No jasné, že máme, áno, prečo, mami? Mám pre vás prácu, potrebujem pomoc s umývačkou riadu. Joj, mami. Ale ja mám dnes toho veľa ešte do školy. Jaj, mami, ja som si tiež spomenul. Ja tiež nemôžem, musím ešte niečo dokončiť. Tak dobre, učte sa pekne, ja to urobím. Kubo, čo, to vážne? Povedal si mi, že ty dnes nemáš žiadnu úlohu. Veď to, čo si povedal mamine, to je čisté klamstvo. No a čo? No, nerob z toho vedu. Veď mamina to nevie. No a mne sa dnes nechce pomáhať. Ale to nejde o to, či sa ti chce. Ne. Práve si klamal. Možno sa maminu ti aj podarilo oklamať, ale o tvojom vlastnom klamstve aj tak niekto vie. No ja viem. No veď jasné, ty to vieš, no ale veď ty to nemusíš prezradiť, nie? No lenže som nemyslela na seba. Lož má krátke nohy. Pravda jednoducho vždy vyjde najavo. Možno nie úplne vždy, vieš, no. Čo keď mi to prejde? Ale, no lenže, vieš, v Biblii je veľa ľudí, ktorí si mysleli, že im klamstvo prejde. A je jedno, či veľké alebo malé. No. No, počúvaj, Žovka. A ty si spomínaš, že by niekto vlastne klamal, aj keď pozná Pána Boha? No určite áno. A vieš čo, už aj nie sa to stalo. A aj v Biblii je viac ľudí, ktorí tak klamali. Ideme sa na to pozrieť? Vieš čo, dobre, Žovka, asi by som to potreboval, ale vieš čo? Ešte zajdem do tej kuchyne za maminou, hej, a poviem jej pravdu teda. To urobíš dobre. No poď. Ahojte, deti. Som rada, že vás opäť môžem takto osloviť a že aj dnes si niečo povieme z Božieho slova. Určite ste už počuli veľa príbehov o klamstve. Možno ste také klamstvo zažili už aj vy. A my si dnes budeme práve o takom klamstve, o ktorom hovorili Žovka a Kúko, rozprávať. Predstav si, že aj v Biblii čítame o klamstve. Je to naozaj kniha, kde nájdeme rôzne témy. Jedno z nich je aj klamstvo. Ale úplne na začiatok sa najprv pomodlíme. Pane Bože, ďakujeme Ti, že aj dnes nás chceš vyučovať. Ďakujeme Ti za takú možnosť. A ďakujem za všetky deti, ktoré teraz pozerajú túto besiedku. V ktorých srdci je taká túžba ťa spoznávať. A tak ťa prosím, aby si im dal múdrosť na to, aby porozumeli tomu, o čom dnes budeme hovoriť. Amen. Deti, už niekoľkokrát sme si rozprávali o kresťanoch, o tých ľuďoch, ktorí uverili správe o tom, že Pán Ježiš zomrel, ale aj vstal z mŕtvych. Ich život bol veľmi zaujímavý a stále ich pribúdalo. A možno aj preto, že títo kresťania sa správali inak ako ostatní ľudia. Medzi nimi totiž bola láska. Boli k sebe láskaví. Nepočuli ste tam škaredé slova, nejaké nadávky, ostré slova. Dokonca v Biblii čítame, že netrpeli núdzu. To znamená, že každý mal to, čo potreboval. Pretože sa vedeli spolu deliť. Keď mali viac majetku, tak ho predávali, peniaze prinášali do spoločnej nejakej pokladnice a potom si ich podelili. Čiže nikto nebol hladný, každý mal kde bývať. A to bolo na nich to zaujímavé. Medzi takýchto kresťanov, medzi týchto ľudí, patrili aj manželia Ananiáš a Zafíra.
Aj oni chceli niečím prispieť. Tiež chceli byť takí ako ostatní. A tak sa rozhodli, že tiež predajú niečo zo svojho majetku a peniaze prinesú apoštolom. A tak keď predali niečo, tak Ananiáš priniesol domov tieto utržené peniaze a so Zafirou ale premyšľali, či ich máme naozaj odovzdať všetky? Nemohli by sme si niečo predsa len nechať? Vidíte, kto začal uradovať v ich srdci? Áno, bol to ten zlý, ktorý uraduje častokrát aj v našich srdciach. Pretože oni začali rozmýšľať aj o klamstve. Nechajme si niečo pre seba. Veď nikto nebude vedieť, za koľko sme predali majetok. Nechajme si na horšie časy. Tak, ako sa rozhodli, tak aj urobili. Ananiáš zobral peniaze, prišiel za apoštolmi. Bol tam aj Peter a Ján, o ktorých sme sa už učili. A priniesol peniaze. Lenže títo apoštoli mali Ducha Svätého. A ten im dal poznať, že Ananiáš klame. A Peter mu povedal: Ananiáš, prečo ti Satan opanoval srdce, že si lúhal Duchu Svätému a odložil si si z utrženej ceny za pole? Vidíte? On to poznal. Videl, že Ananiáš má hriešne srdce. Že v jeho srdci je klamstvo. A odmenou za hriech je smrť. A vtedy to Pán Boh tak urobil, že potrestal Ananiáša hneď na tom mieste. V Biblii totiž čítame, že Peter mu povedal, nie ľuďom si klamal, ale Bohu. Prečo? Lebo ľudí môžeš oklamať. Ale Pána Boha oklamať nemôžeš, pretože Pán Boh vie všetko. A vtedy Ananiáš padol na zem mŕtvy a tak ho vyniesli a pochovali. Deti, častokrát si možno myslíš, že môžeš oklamať svojich rodičov alebo pani učiteľku. Ale to nie je pravda. Lebo oni síce nemusia to klamstvo spoznať. Ono skôr či neskôr vyjde najavo. Ale Pán Boh vie o všetkom, čo robíš. O každej jednej tvojej myšlienke. Už len keď si pomyslíš na niečo zlé, tak Pán Boh o tom vie. A vtedy po 3 hodinách, lebo Zafira nebola vtedy za Ananiášom u apoštolov, ona prišla po 3 hodinách, a Peter sa jej opýtal znova. Dal jej takú ako keby kontrolnú otázku. Chcel zistiť, čo je v jej srdci. Zafira, či ste naozaj za toľko peňazí, ktoré priniesol Ananiáš, predali svoj majetok? A ona prisvedčila, áno, za toľko. A vtedy sa stalo to, čo s Ananiášom. Zafira padla mŕtva. A tak ju zobrali a pochovali vedľa Ananiáša. Deti, zapamätajte si. Klamstvo je hriech. Nebolo hriechom to, že oni chceli dať menej peňazí. Mohli si tie peniaze nechať. Ale nemali klamať. Tam išlo o to, že oni chceli oklamať apoštolov, ale aj Pána Boha. A to nie je správne. Vždy máme hovoriť pravdu. Na to nikdy nezabudnite, že Pán Boh vie o všetkom. Pán Boh vedel aj o jednom mužovi, ktorý sa volal Šimon. A tento Šimon bol čarodejníkom. Robil veľké veci a za toho ľudia obdivovali. Aj dnes ľudia, mnohí ľudia veria čarodejníkom, obdivujú ich. A chvália ich. Ale v Božom slove čítame, že tento Šimon, ľudia o ňom hovorili, že no, tento muž je tá veľká moc Božia. Venovali mu veľkú pozornosť,
lebo ich čarami už dlho naplňoval, aj úžasom ich naplňoval. Ale tento Šimon nemal moc od Pána Boha, ale od toho zlého, od Satana. A v tom čase, v Samárii, pretože to bolo v Samárii, bol aj jeden muž, ktorý sa volal Filip, ale on patril ku kresťanom. Filip mnoho rozprával o Pánovi Ježišovi, všetko, čo sa stalo. A robil aj mnoho vecí, zvláštnych vecí, ale v moci Pána Ježiša. Aj uzdravoval, kázal o ňom a mnoho ľudí ho nasledovalo. A práve to tohto Šimona zaujalo. Za ním chodí toľko ľudí. A ja by som chcel mať takú moc, on robí väčšie veci ako ja. Filip uzdravoval, kázal. A čítame, že aj sám Šimon mu uveril, dal sa pokrstiť a pridržal sa Filipa. Žasol nad tým, vidiac, že robí veľké znamenia a zázraky. No, povedali by sme si, že to je dobre, že začal za ním chodiť. Áno, to je dobre, ale to nebolo všetko. Lebo v jeho srdci bola túžba po takej moci, ako mal tento Filip. Šimon nechcel zdávať Bohu vďaku, ale chcel, aby jeho oslavovali. A tak v jeden deň prišli do ich mesta aj apoštolovia, ktorí už poznáme, ako sa volali. Peter a Ján. A robili ešte väčšie divy. A tento Šimon si povedal, no to je úžasné, čo oni dokážu. Aká veľká je to moc. Ja by som mal takú moc a mňa by ľudia nasledovali. Chcel by som mať takú moc. A teda skúsim ísť za nimi a ponúknem im peniaze, aby aj mne dali takú moc. A tak prichádza tento Šimon čarodejník za Petrom a Jánom a prosí ich, dajte aj mne takú moc. A vtedy mu odpovedal Peter. Nech zhynie tvoje striebro aj s tebou, pretože si sa nazdal, že za peniaze si nadobudneš dar Boží. Nemáš veru podielu ani účasti na ňom, lebo tvoje srdce nie je úprimné pred Bohom. Čo povedal Peter? Ako je možné, že videl, čo chce tento Šimon? Pretože Peter s Jánom mali Ducha Svätého, mali múdrosť od Pána Boha. A tak videli, že Šimonové srdce je plné hriechu. Že si chce kúpiť túto moc za peniaze. Lebo chce slávu pre seba. A tak mu povedali, aby sa kajal. To znamená, aby ľutoval svoj hriech. A vtedy sa Šimon zľakol. A namiesto toho, aby prosil o odpustenie, tak im povedal, vy sa za mňa modlite k Pánovi, aby ma nestihlo niečo z toho, čo ste povedali. Tak nie on, ale ich prosil, ale vy sa modlite, ja sa modliť nebudem. Tento Šimon, nevieme, ako to ďalej s ním dopadlo, lebo nečítame už ďalej o ňom v Biblii, ale jedno je isté, že v jeho srdci bol hriech, myslel si, že nikto o ňom nebude vedieť, ale títo muži, ktorí mali moc od Pána Boha, vedeli, že Pán Boh vie všetko a mali múdrosť od Neho a tak spoznali, že Šimon chce slávu pre seba. Ale my vieme, že Pán Boh vie všetko. Už sme sa to dnes naučili. A jedine Jemu patrí chvála aj česť. Aj ty máš možno mnohé dary. Vieš krásne spievať. Alebo kresliť. Alebo vieš vypočuť toho druhého. Ale ver, že tento dar máš od Pána Ježiša. A tak Jemu patrí tá chvála. Ďakuj Mu za to. Nenechaj si chválu len pre seba. Keď krásne zahráš nejakú skladbu a veľmi ťa niekto pochváli, to je správne. Ale práve vtedy mu môžeš povedať, že Pán Boh mi pomáhal a ja mám od Neho tento dar. Nezabudnime na to, deti. A
Keď sa vrátime k minulotýžňovému veršu, čo nám Pán Boh hovorí o tom, keď je v našom srdci hriech? Pozrime sa na to. V Skutkoch apoštolov v 3. kapitole a v 19. verši čítame: Preto kajajte a obráťte sa, aby vám boli zahladené hriechy. To neplatilo len pre ľudí, ktorí žili vtedy, ale platí to pre každého jedného z nás. A ja mám oľutovať svoje hriechy, aj ty. A máme sa obrátiť. To znamená, že sa k ním nemáme vrácať už. Preto, aby nám boli odpustené hriechy. Aby naše srdce mohlo byť očistené. A jedine tak môže byť očistené, keď o tom hriechu povieme Pánovi Ježišovi v modlitbe. A tak poď spolu so mnou mu teraz povedať o tom, čo je v tvojom srdci. A vyznať mu ten hriech, možno aj tom klamstvo. Pane Ježišu, ďakujeme ti, že ty si cesta, pravda i život. Ďakujeme ti, že ty nám dávaš rozlišovať, čo je dobré a čo je zlé, čo je klamstvo a čo je pravda. Pane Ježiši, prosím ťa, aby aj mne si odpustil, keď som niekedy klamal. Prosím, aby si očistil moje srdce nielen od klamstva, ale od všetkého zlého, čo v ňom je. Pomôž mi byť poslušným tebe aj ľuďom. Prosím ťa, Pane, aby si očistil moje srdce, aby som mohol patriť medzi tvoj ľud. Amen. Deti, naučili sme sa, že Pán Boh vie všetko, vidí do tvojho srdca a že jedine jemu patrí chvála a čest. A tak poďme mu ešte teraz spolu s Ľubkou na chválu zaspievať. Ahojte a teším sa na vás na budúce.